kúsok po kúsku celú ťa zjem. Mám na teba chuť aj včera, aj dnes. Telo si pýta a musí jesť. Si môj hlad aj môj smer. Chcem ťa teraz zahrieť. Mám na teba chuť. Trápiš ma viac než šialený hlad. Máš chuť ako med a vôňu jak tráva. Vždy keď ťa nie, som zlý a zle spávam. Mám na teba chuť. Niekoľkokrát skúsil som ujsť od tvojich nôh a nádherných úst. Lenže žiadna z tých, čo sú a čo prídu, nemá ten dar a dráždivú príchuť. Mám na teba chuť. Kúsok po kúsku, celú ťa zjem. Mám na teba chuť, aj včera, aj dnes. Telo si pýta a musí jesť. Zbav sa zbytočných šiat. Si môj smed, aj môj hlad. Mám na teba chuť. How do you feel? Teba chuť. Tarf Hotel. After a long walk over the mountains, přes hory a doly, konečně docházíme. 21 km, 21 km, 13 miles, the most remote Bothy in Scotland. We did it.
Bastard in Tarf Hotel. Do you think there is a reception, guys? Think so. Should be. Bothy Hotel. Got new windows in a bit. Okay. Well done. Do you think there is any reception there? I should be. It's a famous hotel, huh? Tarf Hotel. Did you see it? No. I did that from the CIC though, you know, not going up with the patrol. On an icy wet day it might be a problem. I wanted to put the camera on in the middle of the night just to record the sounds of your snoring, guys. Wasn't it me, it was him. It was both of you. Yeah, you're coming up. See, after you told me that. You started there, but wasn't that long? But I heard that's not great. And one more time. Mam na teba chuť a stále ťa chcem, kúsok po kúsku celú ťa zjem. Mam na teba chuť aj včera a dnes, telo si pýta a musí jesť. Si môj hlad aj môj smet, chcem ťa teraz a hneď. Mam na teba chuť. Niekoľkokrát skúsil som ujsť od tvojich nôh a nádherných úst, lenže žiadna z tých, čo sú a čo prídu, nemá ten dar a dráždivú prídu.